Dobrý deň, vážení diváci. Vítame vás v relácii slovenskej reči. Znovu nám jeseň zaklopala na dvere. Od konca septembra do začiatku novembra je to obdobie, keď v našich osadách sa oslavuje Kirvaj, čiže výročie od posvetenia chrámu Božieho. Na začiatku októbra ocitli sme sa v Hajdušici na Kirvaji. Rozália Hudecová nám prezradila, koľko je Kirvaj dôležitý nielen pre Slovákov, ale aj iných obyvateľov Hajdušice. Kirvaj nielen za Slovákov Hajdušici, ale všeobecne za všetkých Hajdušičanov, čo sa rátajú, že majú pôvod z Hajdušici, to znamená deň, keď sa myslí do Hajdušici vrátiť. Či k priateľom, či k známym, ale len má najmenší korienok, že ťahá z Hajdušici alebo do Hajdušici, ten na dneskajší deň sa zjaví v Hajdušici. To je jednoducho príležitosť, aby sa videli, aby sa pozhovárali. Tu sa ľudia stretávajú, keď sa nestretli neviem koľko rokov nazadok. Malá, ale veľmi vzácna hrstka Slovákov v tejto osade snaží sa zachovať svoje slovenské obyčaje. Hajdušičania všetko, čo robia, robia s láskou, úprimným srdcom a veľkým úsmevom na tváre. A tak tradične na Kirvaj zorganizovali celovečerný kultúrno-umelecký program. Je to inscenácia, ako to bolo kedysi po Kirvaji, keď sa jednej gazdine stratil manžel. Ja som si stratila muža! Čo sa stalo? Stratila som muža. Ale Zašol na Kirvaj, teraz ho nikto. Príde. No pozri, že to mám suseda v robote. Ale veď sme aj my prišli, či pomôcť. A čo budeš robiť? Umývať riad. Zahorala mi kačica. No tak vyrýbam, nesekýraj sa. Že suseda, stratím sa vládo. No, čo počujem ťa, stratila som ulice tam, ako sa derieš. A pozri, čo mám robiť, a jeho nikto. Na programe bola prítomná aj predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková, ktorá zdôraznila, že je potrebné podporiť aj malú hrstku Slovákov, ktorá sa snaží zachovať svoj jazyk.
V Hajdušici je malo Slovakov, ale koľko vidím, oni sa veľmi pracoviti, a robia na tom, aby dodržiavali, aj udržali aby slovenský jazyk, ako aj našu kultúru, aj naše običaje. Načím ich v tom podporovať, nak vytrvajú, nak netratia voľu, ale nak si pre svojich, pre svoje deti, aj pre mládež, aby im mohli ukázať vlastne, odkiaľ sme my, ktoré sa naše obyčaje, aj na goni pokračujú aj naďalej v tom. Detský folklórny súbor Lastovičky zatančil choreografiu, ktorú nacvičil Vladimír Hraško. Hajdušickí Slováci žijú v multietnickej obce a že si jedni druhých vážia a uctievajú, hovorí aj to, že na programe vystúpilo aj Združenie občanov Macedónske perly z Plandišta, ktorí zaspievali zmes macedónskych piesní. Aj bieloblacký miestny odbor Matice Slovenskej bol časťou programu. Žltá jeseň. Jeseň pani bohatá, farby stromy do zlata. Premaľuva celý sad. Zletel vietor šikimiky, hojda všetky konáriky. Vraj by stromy zobliec rád, vyhudají celý čas. Ide zima, bude mraz, pomrznete zaiste. Ale strom rozosniatý, ako dáky peniaz zlatý, púšťa len list, po liste. Na polici v komore stojí vojsko v pozore.
a do okna na kúka, aj to vojsko na parádu. To sú plody z nášho sadu, krásne žlté jablka. Vojde Elka malička, žltý vláskov mašlička. Vyskočí a povie jar, žltý jačmen, žlté žitko, žltá skriňa, žlté sitko. A von žltý celý kraj. Už sa tá hlavička na poli zlámala, už sa tá hlavička na poli zlámala. Čo som ja s milenkým na nej sedávala, čo som ja s milenkým na nej sedávala, čo som ja s milenkým na nej sedávala, čo som ja s milenkým na nej sedávala. Manžel po Kirvaji našiel, hajdušické ženy zaspievali pieseň Čo sa stalo šej nového. Čo sa stalo šej novýho? Oh!
rok nadviazala sa veľmi pekná spolupráca kultúrno-umeleckého spolku Bratstvo z Hajdušice a kultúrno-umeleckého spolku Slnečnica z Padiny. Môžem povedať, že veľmi pekná spolupráca, že sme veľmi boli poctení, že nás povolali minulý rok a normálne prichytili sme a taktiež potom boli oni u nás, povolali sme ich na náš slnečnicin bál, ktorý bol v zime, potom boli oni u nás tiež, keď boli oslavy Dňa Padiny, znamená, hosťovali na kultúrno-umeleckom programe. A teraz sme zase tu na, takže myslím si, že taká pekná družba, že vlastne také kamarátenie. Dospelí členovia folklórneho súboru Slnečnica zaspievali a zatančili na hajdušickom javisku a tak veľmi silnú energiu odoslali obecenstvu, ktoré ich podporovalo veľkým potleskom. Môžem povedať, že vlastne tú energiu mi dávajú folkloristi, znamená, to sú naozaj zanietenci, ktorí chcú, ktorí stále idú napred, takže myslím si, že oni sú taká pohnútka, ktorá ma vlastne vedie k tomu, že by sme čím viacej pracovali a vymýšľali, zozbierali starý materiál, takže myslím si, že práve oni. Žena, nepreklínaj žena, a ty žena, nepreklínaj žena, a ne sa pomodlí za moje spasenia. A ty žena, nepreklínaj žena, a ne sa pomodlí za moje spasenia. Bol to večierok rôznofarebných krojov, ľudovej hudbe a tancu. Večierok, ktorý v tej našej každodennosti priniesol trochu viac úsmevu a zábavy. Pozerali ste reláciu slovenskej reči. Dovidenia.